Dneska budeme robiť šilené nákupy, vždycky ako do 5 minút. Rýchle musíme utekať, rýchle, pominúť čas. Nemáme, počkajte. Sa blázni. Dívaj sa pred seba radšej. Neviem, či tu čo, kde je tá, diaľka, ale diaľka, kde je hľadok diaľku. Tu je, kúpime tú diaľku, to niekoho kúpujem. No, takto kúpim diaľku, ešte niečo idem kúpiť. Ale pôjdeme troška. Počkajte ešte ľudia. Počkajte. Poďme na sladkosti, poďme. Tam vykúpiť všetky sladkosti. Kde sú také sušienky? To sem. Ja som tínedžer teraz. Tínedžer si? Robím sa ako, že som tínedžer. No. Hlasnejšie rozpráva troška. Čo? Keby sme kúpili také keksíky, lebo také keksíky z Lidla, ale... Z Lidla? Čak sme kde? V akom obchode? V Tesku teda, pardon. A by som kúpil tam tieto napríklad, ja neviem, tieto balení. Asi ti to zmenilo, lebo Môžeme si krajší. Prosím, podať tieto keksíky, prosím. Tieto? Hej, celý. Páči. Dobre, ďakujem. A ešte by sme kúpili tieto od Teska. Kúpime od Teska. Čo? Tieto mami. Very original, alebo ako sa to povie. To sú tvrdé cukríky. Toto asi nie, ale by som kúpila tieto lepší. Tieto by som mal. A kúpil by som ešte, že by som zrazu zobral, že tu mal tú z Lidla čokoládu. Srandujem. Poď si zobrať piť. Ešte. Nie, kúpim tu asi. Mama, pozriem sa, tu hnusné píškoty nebudem brať, ale dáme si tieto, napríklad nie tieto, radšej nie, to kúpim radšej. A kolečka, špekulky. Máš posledné minúty. Pomáčenky, zoberiem. Ale tieto sú mliečne, nechcel si tmavej čokoláde? Tak tieto asi nie, ja neviem, čo mám. Však ty to chceš? Horké. Dobre. Zoberieme ešte niečo. Odchod, ideme už zaplatiť. Poďme. Dobre. Ahoj. Ahojte, a ešte ideme na Tiny. Už nie. A to kde ideš na Tiny Drink? Dobre. Nie, určite nie. Môžete zobrať Bompers. Bompersy. Ja nemám na Bompers. Také nemáš rád, tak arašidové chrumky. Tak dobre, dobre. Ale Bompersy nebudem brať. Dobre, povedz. Tak ahojte, čau. A